Volkswagen Passat je skutočná legenda, ktorá prišla na tento svet ešte v roku 1973, teda rok pred legendárnym Golfom. A napriek tomu, že za týchto 50 rokov sa jej predalo viac než 30 miliónov kusov, tak v poslednej dobe rozhodne na rúžiach uslaté nemala. A tak mi dovolte predstaviť jeho 9. generáciu, Volkswagen Passat. Kvalitná 5V30. Tá cena a ten výber. Pre moju lásku len to najlepšie. Tu mám vždy garanciu originálnych produktov. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Je to generácia, ktorá prináša, ale aj mení mnohé. No ale na druhú stranu je celkom možné, že sa pozeráme aj na posledný Passat v histórii. No ale či tomu tak naozaj bude, tak o tom rozhodneme aj my, zákazníci. Všetko záleží totiž od toho, ako sa mu bude dariť v predajoch. No a zároveň mám pre vás dve správy, ako to už býva dobrú a zlú. Tá dobrá je, že spalováky aj naďalej budú súčasťou mena Passat. A nebude ich málo, bude benzín aj diesel, ale o tom až neskôr. No a teraz tie dve zlé správy. Máme už iba kombi, legendárny manažerský sedán umrel, už dávnejšie. No a tá ešte horšia správa, že umreli zároveň aj dve moje najobľúbenejšie verzie tohto auta, teda Passat Alltrack a Passat R. A to je obrovská škoda. Ak ste čakali pri tejto generácii nejakú dizajnovú nirvánu a revolúciu, tak vás musím sklamať, pretože o tomto Volkswagen nikdy nebol. Skôr sa venoval takej jemnej postupnej evolúcii z generácie na generáciu, pretože jednoducho jeho dizajny sa museli páčiť čo najväčšej mase ľudí. No a v tomto prípade to určite nie je inak. Passat opäť stojí na platforme MQB, teda MQB, v tomto prípade ešte s dovedkom Evo, teda zlepšená verzia. Ak sa chcete o nej dozvedieť čo najviac informácií, tak si pozrite moje druhé video, v ktorom sa aj venujem naozaj do podrobna priamo s človekom z Volkswagenu. Táto platforma okrem mnohých pozitív prináša aj napríklad to, že rázvor tohto auta sa zväčšil o mohutných 50 mm. Ono sa to nezdá, ale keď si sadnem dopredu, tak s prehľadom s absolútnou rezervou si dokážem sadnúť aj za seba. Ten priestor na zadných sedadlách je obrovský. Ani len tam samozrejme, ale aj vpredu. No a už o tom veľkom priestore svedčia aj samotné dvere. Keď ich otvorím, tak takúto dĺžku dverí nájdete naozaj len na tých najluxusnejších limuzínach. Aj o tom je nový Passat. Keď vyšli von prvé fotografie a zábery maskovaného Passatu 9. generácie, tak veľa ľudí to prirovnalo k jazvečíkovi, pretože tie proporcie jednoznačne o tom hovorili. Ale teraz, keď ho vidím tuto pri sebe, také obnaženej plnej kráse, tak musím povedať, že tie proporcie sú v poriadku. Celý dizajn tohto auta je nielenže dobre spravený, ale aj proporčne vyvážený a navyše tá aerodynamika v tomto prípade je špičková. Volkswagen tvrdí, že je dokonca lepšia ako u mnohých čisto športových aut. Ten súčiniteľ odporu vzduchu sa podarilo podliesť pod 0,3. V tomto prípade má hodnotu 2,90. Ja som veľmi zvedavý, ako toto auto bude jazdiť pri prvých testoch, pretože tie prvé informácie, ktoré mám, hovoria o skutočne výborných jazdných vlastnostiach. Obrý podiel na tomto majú úplne nové tlmiče DCC Pro. Teda sú to tlmiče, ktoré majú dva ventily. Jeden funguje pri kompresii a druhý pri expanzii. Tieto tlmiče potom nájdete aj na iných modeloch, napríklad na novom Tiguane alebo Golfe. Čo sa týka pohonných jednotiek, môžete ostať v kľude, pretože tu pod prednou kapotou ich nájdete celú plejádu. Nájdete tu až 7 rôznych verzií. Mild hybrid, plug-in hybrid, diesel a benzín. Taktiež si nový Passat môžete kúpiť ako štvorkolku, ale žiaľ Bohu, môžete si ju kúpiť len s najsilnejším dieselom alebo benzínom. V kombinácii s hybridom nebude dostupná, aspoň zatiaľ. Ako určite viete, ja som nikdy nebol veľkým fanúšikom plug-in hybridov, pretože vďaka svojej komplikovanosti a malému dojazdu mi nikdy nedávali zmysel. No ale tu Volkswagen urobil rázny krok vpred. Automobilka sa totižto nechala urobiť prieskum, aby zistila, ako reálne ľudia svoje autá používajú. A teraz sa podržte. V Nemecku počas posledných rokov 95% obyvateľov urobilo denne maximálne 50 km so svojím autom a 99% všetkých motoristov urobilo maximálne 100 km denne. No tak múdre hlavy vo Volkswagene vyrátali, že ten 100-kilometrový dojazd pri plug-in hybride bude to správne číslo. No a predstavte si, Passat skutočne na jedno nabitie dokáže toľko dať. Kým predchádzajúce verzie mali kapacitu batérie na palube okolo 10 kWh, tak v tomto prípade tá netohodnota je takmer 20 kWh, teda 19,7. A
A to už je naozaj celkom slušné. Veľké plus je, že to konečne môžete nabíjať aj doma, ale aj na rýchlo nabíjačke. Takže keď potrebujete veľmi rýchlo doplniť šťavu, Passat vám to umožní. No a teraz jedna správa, ktorá neviem, či je dobrá alebo zlá, ale vy mi povedzte, ako to vnímate. Passat, tak ako ani mnohé iné modely od Volkswagenu, sa už nebudú dodávať s manuálnou prevodovkou. Jednoducho údajne už to nikto nekupoval. Takže štandardne v Passate už dostanete DSG, teda automat. A s manuálom už si ho nekúpite. Dobre či zlé? Prehľad všetkých motorov, ktoré si budete môcť kúpiť s týmto novým Passatom, nájdete tu, zoradené v tabuľke. Už je dávno preč doba, keď prím hrali dízlové motorizácie. Ja si myslím, že na výber bude mať naozaj každý. No a presunuli sme sa do interiéru, ktorý veľmi často ľudia a novinári kritizovali pre niekoľko vecí. Tá prvá, a chvála Bohu, že Volkswagen naozaj počúva svojich zákazníkov, sú dotykové tlačítka na volante. Konečne sú hardwareové. A počúvate ten zvuk? Nádhera. Sme tam, kde sme začínali pred mnohými rokmi. Veľmi sa mi to páči. Žiaľ Bohu, Volkswagen nechal ešte tieto dotykové na klimatizácii. Tvrdí, že boli výrazne zlepšené. Tak ako celý systém, ktorý tu máte, palubný, oveľa lepšie sa v tom naviguje, oveľa lepšie to reaguje na dotyk. Páči sa mi to. No a jedna z vecí, ktorá ma zaujala na interiéri je, že nesie slovenský rukopis. Nie sú tu slovenské vlajky, ale šéf vývoja interiérov je Slovák Boris Grell. A toto nie sú zďaleka všetky zlepšenia, pretože Volkswagen si dal nenormálne záležať na tom, aby ten interiér posunul o level vyššie. A skutočne sa mu to podarilo. Nie len tým spracovaním alebo tými materiálmi, vyzerá to naozaj ako z prémiového auta, ale aj mnohými inými zlepšeniami. Napríklad masážne sedačky. Tá pozostáva až z 10 rôznych masážnych vankušikov na vašom chrbte, takže môžete si byť istí, že to nebude len taký sebaklam, ale naozaj to aj funguje. Ako napríklad v Tuaregu, ktorý som vám predstavoval prednedávnom. To, v ktorých sedím teraz ja, tak to sú R-kové sedačky, ktoré dostanete v R-pakete. Nedostanete síce Passat R, ale R-paket si zaplatiť môžete. Tieto sedačky nájdete potom napríklad aj v novom Tiguane. Sedí sa v nich fantasticky. No a potom je tu ešte jedno zlepšenie, ktoré vám ale žiaľ Bohu teraz neviem ukázať v praxi, a to je odlúčenie vozidla. Automobilka totiž sem priniesla úplne nové materiály, ktoré lepšie pohlcujú hluk. No a k tomuto sa pridali ešte aj úplne nové sklá, ktoré si taktiež omnoho lepšie poradia s hlukom. No ak som vám zvonku ukazoval to miesto, ktoré v tomto aute, tak toto je vpredu. Veľmi pohodlne si tu sadnem, dokonca vedel by som si ešte hodne posunúť ďalej sedačku, aj si ju posuniem. Takto by som asi cestoval teraz z Nemecka domov, tých skoro 900 km. A teraz vám ukážem, keď si sadnem sám za seba, koľko tam mám miesta. A že nechápem, že toto je 5-metrový Passat. To, o čom sa nám doteraz ani nesnívalo, je konečne v 9. generácii realita. Posadil som sa sám za seba do tohto auta a ukážem vám vec, ktorú najviac neznášam, keď ukazujú v nejakých recenziách aut. A to je tento taký typický pohyb, že aby vám ukázal, že koľko tu máte miesta na kolená. Ale tu ho mám, že obrovský veľa. A celkovo tú atmosféru doplňa aj napríklad to čalúnenie. Samozrejme, toto je nabuchaná R-ková výbava. Tá cena auta raketovo porastie s ňou. Nemôžem sa zbaviť dojmu, že všetko tu na mňa pôsobí luxusne, prémiovo, veľmi príjemné čalúnenie, veľmi pekné vychytávky. Samozrejme máte USB-C a podobne, ale je tu takáto príjemná vec, ktorá dúfam, že sa presadí aj v iných autách. Máte tu krásny odkladací priestor na váš telefón, pozrite sa, alebo na nejaký iPad alebo niečo podobné. Takže decká vzadu sa rozhodne nudiť nebudú, pretože pripevniť iPad na túto sedačku, tak to bude Mission Impossible. To neverím tomu, že sa to niekedy niekomu podarí. Z pozície spolujazdca sám za sebou musím hodnotiť veľmi dobre toto auto a naozaj som veľmi zvedavý hlavne na to potlačenie hluku, pretože Volkswagen tvrdí, že je na úrovni luxusných limuzín a to si musím overiť. No a čo zaujíma najviac slovenského chalupára? No predsa objem kufra. V tomto prípade má hodnotu 690 litrov a keď sklopíte všetky zadné sedačky, tak ste na hodnote 1920 litrov. Len si uvedomte, že koľko vriec zemiakov sem dokážete naložiť. Strašne veľa. Fakt strašne veľa. Ten kufor samozrejme nie je len veľký, ale aj dobre navrhnutý, takže rovná podlaha je samozrejmosťou. Takisto je samozrejmosťou aj tu ovládanie elektricky ťažného zariadenia, takže ak máte viacej zemiakov, ako dokážete sem naložiť, vy jednoducho si dáte von ťažné zariadenie, dáte vozík a idete s ešte väčšou fúrou. Tak a to bolo predstavenie novej 9. generácie Volkswagen Passat. Ja úprimne verím, že nie
poslednej, pretože to auto si jednoducho zaslúži žiť ďalej. Nielen kvôli tomuto novému modelu, ale aj kvôli tým starým, ktoré som vám už na Volants TV predstavil. Jedine som smutný z toho, že Alltrack je už definitívne minulosťou. Uvidíme, čo nám priniesie budúcnosť. A samozrejme, ak máte akékoľvek otázky k tomuto autu, tak ich píšte dolu pod video. No a toto auto ide do predaja už vo februári 2024. A veľmi sa teším teda na prvé novinárske testovania. Takže ak vás niečo zaujíma z toho testovania, kľudne to píšte, budem sa snažiť na to odpovedať. Ahojte!